Zaperino, Crackers, vítam vás v ďalšieho videa na mojom kanále. Ako už niektorí viete, kúpil som si AirPody. A na AliExpress sa mi ukázala taká super možnosť kúpiť si fakeové AirPody. Poďme si v tomto videu otestovať aj z tých, ktoré sú lepšie. Myslím si, že úplne jasné, ktoré sú lepšie, ale pre zaujímavosť si poviem pozrieť, aký je rozdiel medzi fakeovými a normálnymi AirPodmi. Toto sú AirPody druhej generácie, čiže stáli okolo 200 eur. A toto sú fakeové AirPody z AliExpressu, ktoré stáli 10 eur. Čiže 20-krát vlastnejšie AirPody? Najskôr rovnakú krabičku, až na pár detailov, že tu majú úplne hnusné veci. Vôbec tá krabička nie je 3D. Za to táto krabička je krásne 3D a vidíte úplne všetko. Vystupnuté, wow. Spodok krabičky vidieť, že tam je riadny rozdiel. AliExpress, normálne AirPody. Logo Apple, nič. O, táto krabička je trošku tlustejšia. AirPods, nič. Logo Apple nič. OK, poďme na to. Najprv normálne AirPody. V normálnych AirPodoch je napísané Designed by Apple California, ktoré keď otvoríme, tak tam nič nie je. Ja som si svoje AirPodky tak trochu customol, aby sa mi nerozbili, keď ich buchnem o niečo o zem, tak aby sa vedeli odraziť. Tak som si tam hodil gumu a lepiacu pásku. Normálne tie AirPody sú fakt krásne. S týmto mojim custom asi ani nie. Poďme si otvoriť vedľajšiu caseu. Ešte tu sú nejaké tie manuály, ale tak to viete, keď dostanete AirPody. Takže, čo máme v našich fakeových AirPodoch? Pripravte sa, je to fakt epické, čo tam je. Otvárame krabičku. Priznám sa, ja som ich už chvíľku používal. Nie je tu absolútne nič. Je tu nejaký sprostý plast. A papierová krabica. A návod, dokonca aj návod, ktorý ukazuje, že tie AirPody by mali fungovať. Teda fake, budem chváliť, že fake pody. By mali fungovať, ale oni hovno, oni nefungujú. Takto vám to poviem. Používal som ich asi mesiac. Poďme si porovnať teda AirPody. Videli sme krabičky, rozdiel v krabičkách, ale krabička je nič. Záleží od toho, ako tie AirPody budú fungovať. A ešte od jednej veci záleží. A to sa na to ideme hneď teraz pozrieť. Vybereme si slúchadko z každej krabičky. Inak rozdiel v krabičkách je tiež akože riadny. AirPody dáte do vačku, nič, nezaberá absolútne žiadne miesto. Po veľkosti mojej dlani, ja mám fakt veľkú dlaň, nič. Toto? Hovado veľké? OK. Porovnáme si veľkosti slúchatok. Are you kidding me, bro? Nie je to moc vidieť, ale pozrite sa na to zblízka. Tam je riadne veľký rozdiel, hlavne AirPody nemajú tlačítko. AirPody sa automaticky pripoja. Jakmile vyťahnete iPhone, zapnete ho, otvoríte krabičku s AirPodou, hneď prečo sa vás pýtajú, nič pretože máte zapnutý Bluetooth. OK, tak sa mi automaticky pripojili. Proste takto to funguje u AirPodov. Hneď vám píše baterku a aký majú zlatička, ja ich volám zlatička, alebo sa volajú zlatička, koľko majú baterky a tak. Toto sú také sluchatka úžasné. Poďme si pozrieť zvuk z AirPodov, ale neviem ako to spravím, keďže oni nehrajú, keď sú v ušiach, ale tak poďme si skúsiť pustiť nejakú pesničku do AirPodov. AirPody používam už viac ako rok a hrajú fakt dobre, no bohužiaľ vám nemôžem ukázať ako hrajú. Skúšam to tu asi 10 minút a ja to neviem chytiť tak, aby to hralo. Predsa len sú to zatiaľ druhé najlepšie rejtované slúchatka. Prvé sú Samsung Buds, takže pokiaľ chcete ešte niečo lepšie ako AirPody, ale vyzerá to fakt zle, tak si môžete kúpiť Samsung Buds. A teraz sa dostávame k týmto fakeom, ktoré sú. Vy sa pozrite, na tvrdosť týchto slúchatiek, jak sú spravené, to úplne pasuje do ruky, nejaký tvrdý plast. A toto? Čo to je? Ja by som to tu našu pozlomil. Radšej nie, ešte nie, ale zlomím to za chvíľku. Čo tu musíme spraviť na to, aby sme pustili slúchatko? Inak používam ich fakt dlho a jedno slúchatko sa mi pokazilo a neviem, ktoré to teraz je, či to je pravé alebo ľavé. No a toto sa mi pokazilo, to môžem vidieť, takže môžem rovno zlomiť. Podľa mňa, keby som sa veľmi posnažil, tak ho našu pozlomím aj v ruke. No, tak očividne áno. Očividne tie slúchatka nie sú zase tak profesionálne spravené, keď sa dajú úplne na šupu zlomiť a... Čo je to do Krista? Toto som si zalepil preto, že keď vy tie slúchatka zapnete, tak oni automaticky začnú blíkať. Baterka im vydrží sotva pol hodinu, čo je fakt na hovno. Normálnym AirPodom okolo 20 hodín, týmto tak na pol hoďku. A už asi blíkajú, pretože celé svietia. Pripájanie týchto slúchatok bolo z začiatku celkom jednoduché, dokonca fungovali obidve. A postupom času prestali fungovať. Najprv jedno a to druhé ako tak občas ide, ale pripájanie tých slúchatok je fakt náročné. Hrajú asi miliónkrát horšie. Predstavte si, že niečo, nejaké dve pánvice búchajú vnútri PET fľaše, tak asi znie to slúchatka. Kvalitu som vám ukazoval, aké asi sú. Asi takéto. Keby som normálne AirPody búchol o stôl, tak sa si mi... Čo tá krabička? Krabička od AirPodov je fakt tvrdá. Krabička od týchto slúchatiek. Ale čo je? Celkom akože byteľné, teraz na tento uchop. Až na tento mechanizmus tu vnútri.
Toto je inak vkladanie fejkových AirPodov. Vkladanie normálnych AirPodov máte na magnet. Vložíte a same sa zasunú. Vkladanie týchto AirPodov proste tam vložíte a dúfate, že to trafí tú batériu, ktorá jedna prestane počasie fungovať. Tiež tvrdý plast, ako môžeme vidieť. Ja som vám ešte chcel vlastne natočiť detailné zábery krabičky, no bohužiaľ teraz už to nepôjde. OK, krabička RIP. Myslím si, že 10 eur za toto, keď to budete používať necelé 2 týždne, sa absolútne neoplatí. Ľudia, tejto TVS i7S sú úplná blbosť. A tá krabička je tiež úplne k hovnu pre Boha. Ľudia, je to blbosť. Nekupujte si to. To vám teraz v tomto videu hovorím. Našiel som video v zahraničí, kde typek vravil, že to je pecka a že hrajú dosť podobne. Je to blbosť. Ten typek si musel mať nejakú spoluprácu, ale on musel byť úplne mentálne postihnutý idiot. Jak môže niekto povedať, že to je super, tie slúchadká? Za prvé nie je to ani zapnuté, za druhé blikajú, keď ich máte na sebe, tak blikajú. Vravíte si, v sluchatkách ako AirPody je super behať, to vám vravia všetci. Máte sluchatka, AirPody sú pohodlné, vyzerajú v uchu dobre a hlavne, sme sa pripojili, ale je v nich super behať, pretože vám nevypadnú z ucha. Ľudia, tieto veľké hovna vás po chvíľke tlačia, doserú vám ucho a ešte vyzerajú takto. Porovnáme si AirPody a tieto hovna veľké AirPody sú pripojené, by the way. Pozrite sa, ako to vyzerá. Proste nepredstaviteľné, ešte toto je na tom fakt super. To káble budú držať z ucha a blíkať vám to bude bez Bluetoothu a nabíjačka vám prestane fungovať. Na si to nereklamujete, keďže AliExpress neberiel reklamácie. Ľudia, je to úplná blbosť, nekúpite si fejkové AirPody, keď tak si kúpim ďalší ten zasraný kábel alebo normálne AirPody, na tie nemá si každý peniaze, takže asi ten kábel, ktorý som ja stratil asi 20 krát. Tú krabičku som si vlastne mohol nechať, keď na tým tak rozmýšľam. Ja si vlastne zalopím a hodím v tom na skrine, pretože bola celkom pekná a takéto fejkové AirPody na skrinke. OK ľudia, asi všetci viete, ako hrajú normálne AirPody, teda pravdepodobne každý už mal tú čest si dať normálne AirPody do ucha, keďže už tu sú nejaký ten piatok. Ľudia, ak ste sa rozhodovali medzi týmito TVS i7, čo to je, a chceli ste si kúpiť fejkové AirPody a akorát pred kamarátmi, že máte AirPody, ktoré vyzerajú ako normálne AirPody, tak je to blbosť, lebo nevyzerajú ako normálne AirPody. Nie, pretože sú rozobrané, pretože vám trčia z ucha takéto veľké kone. Sú absolútne nepohodlné, ničím vám ucho a potom sa vám pokazia, že tak 2 hodiny a hrajú fakt na hovno. Vraví sa, že lepšie ako nič, podľa mňa nič je lepšie ako toto. Radšej by som si držal takto reprak pri uchu a tak by som chodil jak idiot a vyzeral by som pri tom normálnejšie. To je asi všetko v tomuto videu, kde som vám zhrnul, prečo sú lepšie normálne AirPody, alebo prečo je lepšie všetko okrem tohto a ešte ako to tam drží v tej krabičke, že to nahnete, on to vypadne, tak to je fakt pecka inak. To som vám zabudol ukázať v tej krabičke, že keď tú krabičku omylom nahnete, tak to sluchátko odtiaľ vypadne. Ak sa vám to video páčilo, nezabudnite sem hodiť like. Majte sa mi tu pekne. Čaute. Ak by ste sa vyvázať takýto video, kde hodnotím nejaké AirPody alebo kde rozbalené svoje AirPody, čo sa pravdepodobne som vydal, ale ja absolútne netuším, keďže to video som točil ešte cez leto. Majte sa mi tu pekne. Čaute.